týden, kde tam nás dneska hodně knih rozumná ekonom Marcela Klimeta, Klimeka o potravinovej výviaty pre Slovensko, rovnako by bola pána poslanca Národnej rady, pána Pecka, ktorý je vlastne predsedom výboru pre spoločenstvo a životné prostredie. Nech sa páči. Som sem dnes prichádzal, zistil som, že ja ako komplex máme dve spoločné veci. Obidva máme 42 rokov, čo ma prekvapilo. A zároveň obidva nie sme spokojní s tým, ako sa nám darí v jednej oblasti za posledných 25 rokov. No. Naše spoločné črty končí, lebo jakým som posledných 25 rokov žiaľ na hmotnosti priberal, viac ako som si želal, tak agrokomplex za posledných 25 rokov išiel opačným smerom. Možno si niektorí z vás pamätáte, že niekedy to bola výstava, ktorá mala 8 dní, dnes len 2-4. Niekedy tu bolo 800 vystavovateľov, dnes niečo nad 500. A to sa ešte agrokomplexu darí oveľa lepšie, ako sa darí slovenskému poľnohospodárstvu. A nie o agrokomplexe, ale o slovenskom poľnohospodárstve je moja nová knižka Potravinová miliarda. Lebo ako ekonóma ma vždy zaujímalo, v čom sú príčiny nášho úspechu alebo neúspechu v jednotlivých oblastiach, tak som zistil veci, z ktorých som ja na prvý pohľad bol vážne šokovaný. Týkajú sa slovenského poľnohospodárstva. Možno niektorí z vás vedia, ale ja som napríklad nikdy nevedel, že Slovensko bolo ešte pred 25 rokmi potravinovo sebestačná krajina. A dnes dovážame za viac ako miliardu. Nevedel som, že pred 25 rokmi pracovalo v poľnohospodárstve 250 tisíc ľudí. Dnes ledva petina, necelých 50 tisíc ľudí. Nevedel som, že hoci sa o nás hovorí ako v drobných, hanlivých výrazoch, že nárast pastierov, to vôbec nie je pravda, lebo ošípané a hovädzí dobytok pre nás chovajú Nemci, Dáni a dovážame to z Nemecka, z Dánska. Myslel som si, že Slovensko, keď už dováža potraviny, tak to budú nejaké exotické potraviny z krajín ako Južná Amerika, Afrika a tak ďalej. Mýlil som sa. Najväčší dovozcovia na Slovensko sú krajiny s rovnakými klimatickými podmienkami, ako máme my sami. Nemecko, Česká republika a Poľsko. Pre mňa to bolo ťažké zistenie, alebo veľmi prekvapivé zistenie. A keďže som ekonóm, tak ma trošku zaujímalo, že čo je za tým. Ako je to vôbec možné a v čom majú tí Nemci výhodu, že teda dokážu byť úspešnejší alebo dokážu tie ošípané chovať tak úspešne, že my ich teda odtiaľ kupujeme. V čom sú tí Nemci lepší a dokážu zamestnávať oveľa viac ľudí v poľnohospodárstve ako my? Dobre. Mali sme 250 tisíc, dnes máme 50 tisíc. Čo to znamená? To znamená, že Slovensko prišlo o 200 tisíc pracovných miest v poľnohospodárstve za 25 rokov. Dobre. Advokátus diaboli, sám som si kladol otázku, v čom to je? Nie je to len v tom, že všeobecne tá zamestnanosť poľnohospodárstva sa za 25 rokov v celej Európe tak znížila? Odpovede nie je. Áno, znížila sa zamestnanosť v Európe o niečo viac ako štvrtinu v poľnohospodárstve, ale nie o 3/4, ako sa znížila u nás. Pýtal som sa, nie je to tým, že u nás bola veľká prezamestnanosť pred 25 rokmi v tom poľnohospodárstve, a teda, že sme mali príliš veľa poľnohospodárov? Ani to nie je pravda. V Európe, v prepočte na 100 hektárov, pracuje 6 poľnohospodárov. U nás ani nie traja. V Poľsku 14. V čom je rozdiel? Majú vyššie dotácie? Nemajú. Eurodotácie sú v týchto rokoch už viac menej tie isté. U nás 253 euro na hektár pôdy, krásna dotácia len o pár euro nižšie ako v západnej Európe. V čom je problém? Nemôžu byť potravinovo sebestační, máme málo pôdy. To je zaujímavá vec. Rovnaký 1,9 milióna hektárov, ako má Slovensko,
má aj iná európska krajina poľnohospodárske pôdy, Holandsko. Slovensko má problém z necelých 2 miliónov hektára pôdy uživiť 5 miliónov ľudí. Nedarí sa mu a dováža. Holandsko z tej istej výmery uživí 17 miliónov obyvateľov a ešte je aj najväčším exportérom poľnohospodárskych produktoch v celej Európe. Takže ten potenciál toho poľnohospodárstva je nekonečný. Je to v tom, že by sme mali nejaké iné klimatické podmienky, majú tí Nemci, Česi alebo Poliaci viac teplých dní, lepšiu černozem? Nemajú. Majú lacnejšie stroje alebo technológie, nemajú ten John Deere, ten Zetor, ktoré som si všimol, keď som prichádzal, hneď tu vedľa stojí. Stojí toľko isto, plus minus pár euro u nás, čo stojí v Nemecku, čo stojí v Španielsku, čo stojí v Taliansku. Pracovná sila? Vieme, že pracovná sila je na Slovensku lacnejšia ako v Nemecku. Vieme, že aj v Čechách sú vyššie náklady na zamestnancov ako u nás a napriek tomu musia tí Nemci pre nás chovať ošípané, musia ten hovädzí dobytok dovážať z Čech, teda produkty, nedokážeme. Boli to pre mňa vážne zistenia, a tak som sa začal zamýšľať, že čo sú tie myšlienky za tým, ako táto situácia vznikla. No ono je to niekedy tak. Sme síce na agrokomplexe, ale väčšina z nás sa stretáva s poľnohospodárskymi otázkami v dennodennom živote. Ale nie je to atraktívna téma, nie je to sexy téma. Je oveľa viac sexy téma, hej? Napríklad v posledné dni príde Land Rover, nepríde, nová automobilka, pár tisíc pracovných miest. Predtým aeromobil, elektromobily, IT startupy, skvelé témy, fantastické témy, akurát, keď sa človek nad nimi zamyslí, ako je to s ním. No ten IT startup sa môže zdvihnúť dnes, zajtra a presťahovať kamkoľvek. A to nepotrebujete nič viac, iba šikovnú hlavu. Dobre, s tými automobilkami je to už zložitejšie, ale máme už aj my tie zážitky. Maďarskí susedia už zažili, ako odišla Nokia. Ako veľké fabriky bez problémov sa presťahujú s lacnejšou pracovnou silou, cenou vstupov a tak ďalej, kamkoľvek po celom svete. Je to len jedna položka. Poľnohospodárstvo ale nie. Pôdu nepresťahujete. Tých ľudí, ktorých tam žijú, nepresťahujete. To znamená, to je odvetvie, s ktorým viete žiť, dlhodobo fungovať a byť úspešný. Teda ak sa mu venujete. Ak by slovenská zamestnanosť v agrosektore dnes bola aspoň taká, aká je v Európskej únii, to znamená 6 ľudí na 100 hektárov, mali by sme 80 tisíc nezamestnaných menej. 80 tisíc je približne počet ľudí, ktorí pracujú v Prešove a v Žiline dohromady, v dvoch z najväčších slovenských mestách. To je nepredstaviteľná masa pre Slovensko. Je to viac ako štvrtina všetkých nezamestnaných, ktorých máme na Slovensku. A samozrejme, táto práca chýba. Asi si vieme predstaviť, ako by vyzeral Prešov a Žilina, keby zajtra tam nikto nemal prácu. Aký dizaster by nastal. Ono, to isté sa u nás stalo za posledných 25 rokov. Akurát, že táto nezamestnanosť nie je v dvoch mestách, ale je rozložená na stovky, respektíve tisíce dedín a obcí po celom Slovensku. Prečo sa nám to nedarí? V práci to, v pôde to nie je, v strojoch to nie je. Dotácie. Častokrát boli chiméry, dostávame málo dotácií. Každoročne idú do poľnohospodárstva dotácie viac ako pol miliardy eur. Pol miliardy eur dotácií na 50 tisíc zamestnancov znamená 10 tisíc eur dotácie na každého zamestnanca. Inak? Poľnohospodárske podniky majú svojich zamestnancov úplne zadarmo. Majú úplne refundovaných. Ono je to niekedy tak. Keď si pozriete hospodárske výsledky slovenského poľnohospodárstva, zistíte neskutočné rozdiely. Ja to len
prirovnám, ziskovosť a produktivita slovenského poľnohospodárstva je najhoršia v celej Európe. Vrátane Fínska, Cypru, Malty, všetkých európskych krajín sme najhorší. Ziskovosť napríklad, ako perlička, je taká nízka, že obrazne, keď ju prirovnám, je to asi ako rýchlosť motorky v porovnaní so stíhačkou. 40-kilometrová rýchlosť versus 1200-kilometrová rýchlosť. Taký je rozdiel medzi ziskovosťou poľnohospodárstva v západnej Európe a ziskovosťou alebo neziskovosťou poľnohospodárstva na Slovensku. Tieto problémy majú tri zásadné dôvody. Zlá dotačná politika. Dnes totiž idú dotácie bez akéhokoľvek cieľa, bez akéhokoľvek výsledku. Dnes idú dotácie na plochu. Stačí, že si na ortofotomape zakreslíte veľký pozemok a štát vám pošle 253 eur na každý jednotlivý hektár. Bez toho, či zamestnávate, bez toho, či produkujete, bez toho, či to má nejaký makroekonomický význam, čistá renta. To je katastrofa. Na druhej strane boríme sa s následkami kolektivizácie. Kolektivizácia u nás priniesla veľmi komický efekt. Všade vo svete fungujú, a tí, ktorí z vás sa stretli s ekonomiou, tzv. Úspory z rozsahu. Čím je fabrika väčšia, tým dokáže produkovať lacnejšie, lebo rozklada náklady na väčší počet produktov, zamestnancov a tak ďalej a tak ďalej. Slovenské poľnohospodárstvo poprelo teóriu úspor z rozsahu, ale aj prax. A práve naopak, my čím sme väčší, tým horšie hospodárske výsledky dosahujeme. To má dva dôvody. Rozdrobené vlastníctvo družstiev. Priemerné družstvo na Slovensku nemá tak ako v západnej Európe jedného, dvoch vlastníkov. Má 700 vlastníkov. Neviem, či sa môžete spýtať sami seba. Viete, že máte podielový alebo nemáte podielový list? Boli ste niekedy na schôdzi družstva, v ktorom majú vaši rodičia alebo vy podielové listy? Zaujímali ste sa o výsledky toho družstva? No žiaľ, výpovedie, úprimne za seba poviem, mám, nezaujímal som sa, neriešil som. My, Slováci, máme problém totiž spravovať veci spoločné. Videli sme to najkrajšie na kuponovej privatizácii. Čím väčší podiel akcionárov, ktorý v ktoromkoľvek podniku bol, tým horší hospodársky výsledok to pre spoločnosť malo. Ale na rozdiel od kuponky, kde teda tie podniky prešli nejakou tou treťou vlnou privatizácie a získali konečného majiteľa, s akýmkoľvek spôsobom, to teraz nejdem komentovať, v družstvách táto zmena neprebehla. Sú tam stále tie isté štruktúry, stále tou istou produktivitou alebo neproduktivitou a stále s tými istými výsledkami. Samozrejme, my Slováci sme aj majstri sveta v naťahovaní veci, lebo 43 rokov sa pokúšame postaviť diaľnicu z Bratislavy do Košíc a nedarí sa nám to. A rovnako už 25 rokov sa snažíme ukončiť pozemkové úpravy a tiež to nevieme dokončiť. Z neznámych dôvodov, samozrejme, je to náročná vec, ale ak nemáte vysporiadané pozemkové vlastníctvo, tak nemáte postavenú základnu. Nemôžete na tom stavať. Nemôžete riešiť kto a ako, pokiaľ neviete kde a kto. To znamená, kolektivizácia priniesla problém s podielníkmi a problém rozbitým vlastníctvom pozemkom. Štvrtý problém je know-how. Akokoľvek sa na to pozeráme, musíme byť k sebe úprimní. Slovensko má vážne medzery v poľnohospodárskom know-how. Hoci je to pre mňa nepochopiteľné, ale poľnohospodárstvo je taký segment, že každý z vás mal nejaké poľnohospodárske práce na základnej škole. Každý z vás raz v živote okopával záhradku a riešil nejaký problém. Nevieme to. Úrody u nás z toho istého hektára pôdy, z tej istej pšenice, sú polovičné ako v západnej Európe. Oveľa nižšie ako v Čechách. Nepochopiteľné. Rovnako prírastky hovädzieho dobytka je ošípaných, sú marginálne
sú polovičné, respektíve na úrovni 40% v spojení s vyspelou alebo v porovnaní s vyspelou Európou. Taký to je stav. Samozrejme, z môjho pohľadu to nazývam v stave katastrofy. Ministerstvo hovorí, že je to veľmi nelichotivý stav, každopádne náš potenciál poľnohospodárstva zaostáva minimálne o 1 miliardu za tým, čo by sme dokázali. Dobre, znel som možno trošku negatívne, hovoril som o tom, ako je to zložité, ako koľko veľa víziev a koľko problémov nás čaká, ale je to tak. Sú odvetvia lákavé, sú odvetvia nelákavé, ale ako ekonom vám môžem povedať, že je oveľa lepšie venovať sa odvetviam, ktoré sa vám zdajú na prvý pohľad nelákavé. Poviem príklad. Predávať počítače chce každý. Je to dennodenná práca s najmodernejšou technikou, je to hrozne zaujímavé. Ale čo znamená, keď to chce predávať každý, môže je tam vysoká konkurencia. Vysoká konkurencia ale znamená, že tlak na marže je obrovský. To znamená, ziskovosť toho segmentu je biedna. Poľnohospodárstvo, väčšina ľudí si nepredstavuje a nespája svoju budúcnosť poľnohospodárstva. Ale, používam otázku, to je najpovačí Slovák. Andrej Babiš, ako sa volá jeho holding? Agro. A na čom zbohatol Agro? No na dodávkach pre agrosektor, a teda pre poľnohospodárstvo. Tak to hľadám je ako viac ako dostatočný dôvod alebo dôkaz na to, že poľnohospodárstvo vie a dokáže byť ziskové. Akurát, samozrejme je na nás, na štáte, ako tú ziskovosť prerozdeliť. Či teda budeme z toho benefitovať my všetci, alebo iba zo pár agrobaronov, alebo iba zo pár podávateľov, alebo iba zo pár podnikateľov, alebo desiatky tisíc ľudí, ktorí nám nájdu prácu, desiatky tisíc ľudí, ktorí budú môcť vychádzať z toho, že ich krajina je sebestačná, ktorí budú platiť nižšie dane a odvody, pretože tí ľudia, ktorí nájdu prácu v poľnohospodárstve, nebudú pýtať žiadne dávky, nebudú odkázaní na sociálnu pomoc štátu. Dobre. Aby som nepovedal úplne všetko, čo by som bol rád, aby ste si našli, alebo preštudovali, alebo prelistovali v mojej knižke. Poviem len kocke to, čo si myslím, že je dôležité. Potrebujeme štvorlistok opatrení. Potrebujeme štyri opatrenia, ktoré nás môžu katapultovať z tohto katastrofického stavu k stavu, keď Slovensko bude hrdou a sebestačnou poľnohospodárskou krajinou. A úspešno. A máme na to. Potrebujeme zmeniť a prekopať do základov dotačnú politiku. Nie tak ako dnes, ako jednoduchá renta za púhé vlastníctvo, a teda ako keby negatívna daň z pôdy, alebo daň z vlastníctva. Dotácie musia byť naviazané na produkciu, dotácie musia byť naviazané na produkciu s pridanou hodnotou, živočíšnu výrobu, zeleninárstvo, ovocinárstvo, a na zamestnanosť, pretože o to nám ide. Pretože to sú ciele spoločnej poľnohospodárskej politiky, ktorú Európa buduje. Zamestnať ľudí, dať šancu žiť vidieku. Lebo dnes v Rakúsku a v Nemecku je nezamestnanosť na vidieku neznámy pojem. Skutočná nezamestnanosť je tam okolo 4 až 5%, čo je teda prirodzená miera nezamestnanosti, to znamená, že nepracujú iba tí, čo nechcú. Ale na Slovensku presne naopak. Takmer 20% miera nezamestnanosti na vidieku znamená, že nám zmizli pracovné miesta. Že nám zmizlo 200 tisíc pracovných miest poľnohospodárstva. Že za polovicu nezamestnanosti na Slovensku môže jeden sektor, agrosektor. Buď ho nakopneme a dáme šancu slovenskému vidieku sa rozvíjať, alebo skončíme v retrospomienkach a budeme vidieť Snína, Sabinov, Rimavská sobota, takú tú scénku s vesničkom a štredisková, rozbitá infraštruktúra, nezamestnanosť, úpadok. Potrebujeme vysporiadať pozemkové vlastníctvo, potrebujeme vysporiadať vlastníctva družstiev,
700 akcionárov alebo podielníkov. Žiaľ, na Slovensku to družstvo dohromady nedá. Buď tam bude jeden alebo zopár takých, ktorí budú mať na vplyv, možno sa o to starať, alebo tie družstva budú upadať a skončia zle. A zároveň potrebujeme know-how transfer, potrebujeme vytvoriť partnerské programy tréningov. No ja tu bol bávorský minister pôdohospodárstva, ktorý nám ponúkol kedykoľvek možno prísť, možno pozrieť, čo je za tým, že je tam tá produkcia dvojnásobná, čo je za tým, že tie úrody, respektíve hektárové výnosy sú tam dvojnásobné. To nie je žiadna veda. To nie sú žiadne tajnosti alebo žiadne kúzla, ani Harry Potter, ani nič podobné. To nedokáže ani Andrej Kotyr, ani Harry Potter. To je jednoduchá práca. Zodpovednosť, dochvíľnosť, pracovitosť, snaha a usilnosť. Takže ďakujem veľmi pekne, budem rád, ak budete mať čas siahnuť po tejto knižke. Budem rád, ak vás to k niečomu už inšpiruje, alebo dávam to pár myšlienok na zamyslenie sa a budem rád, ak aj príjmete moje pozvanie potom na pohostenie. Ďakujem. Pán inžinier, veľmi pekne ďakujem v mene poľnohospodárov, ako mám tu čest byť v časnosti predsedom výboru pre poľnohospodárstvo a životné prostredie. Hoci sme opoziční poslanci, to asi aj viete, to ešte neznamená, že sme hlúpi, že nevieme ponúknuť tomuto národu to, čo by ho mohlo z toho vyviesť. Ja keď som mal tu čest asi 5 týždňov, keď ste ma oboznámili s touto vašou veľmi knihou, srdce mi zapesalo, že super, znovu je tu pohľad niekoho mimo toto rezortu, ktorý proste prišiel a sa poslal na tú stránku ekonomickú, ktorá mňa momentálne mne veľmi chýbala, aby som to mal vytislené aj finančne. Tak a tak a tak to je. A môžem povedať, že som videl moju srdcovku vyspodobenú pozemkou, tak hovorím áno, viem si predstaviť byť sa tento program, aby sme to naše poľnohospodárstvo slovenské, ktoré ste povedali, bolo sebestačné, aby sme znovu dali nádej, pretože keď nedáme nádej ďalšej generácii, aj v tomto rezorte, keď máme aj stredné vysoké školy poľnohospodárske na Slovensku, keď nenájde nádej, tak potom národ nemá budúcnosť. A túto nádej v poľnohospodárstve sa pokúsme aj touto knihou, aj týmto vašim počinom dať a ja budem veľmi rád, keď budem môcť prispieť aspoň toľko k tomu, aby sme to napravili. Takže veľmi pekne vám ďakujem a je mi cťou, že môžem vypovedať. Takže cítite sa mojimi hostiami. Máme čas, môžeme si to rozprávať.